Na programe RTV Stará Pazova nasledujú štvrtkové správy. Vitajte. Srbsko si dnes pripomína Deň pamiatky obetí holokaustu, genocídy a iných obetí fašizmu. Ústrednú slávnosť pri pamätníku obetiam genocídy v komplexe bývalého nacistického tábora Staro Sajmište viedol prezident Srbska Aleksandar Vučić, ktorý na tomto mieste odhalil pamätnú tabuľu obetiam Jasenovca. Tento deň je štátnym sviatkom, ktorý sa v Srbsku každoročne oslavuje 22. apríla. Je venovaný pamiatke Srbov, ale aj Rómov a Židov, ktorí zahynuli pri masových zločinoch počas druhej svetovej vojny. 41 poslancov a poslankyň zhromaždenia obce Stará Pazova zasadali dnes v Bielej budove v Starej Pazove, kde sa konalo riadne pravidelné zasadnutie. Všetky body programu boli schválené hlasovaním väčšiny poslancov, ktorí boli za. Rokovalo sa o správach o činnosti a finančných správach miestneho spoločenstva Belegiš, Bánovce, Dunaj, Vojka, Golubince a Stará Pazova za rok 2021, ako aj o týchto správach ľudovej knižnice Dositeja Obradovita. Ďalším bodom programu bol návrh rozhodnutia o určení príspevku na usporiadanie stavebného pozemku, ako aj návrh rozhodnutia o zmenách a doplnkoch rozhodnutia o zásobovaní vodou. Väčšinou hlasov boli schválené návrhy rozhodnutia o nadobudnutí nehnuteľnosti do verejného vlastníctva obce Stará Pazova, a to v katastri obce Nová Pazova kvôli výstavbe cesty v centrálnej pracovnej zóne. V závere odzneli poslanecké otázky napríklad ohľadom momentálnych prác vo Vojke a dynamike týchto prác. Sledujúc svoje strategické smery rozvoja a stanovené ciele, logistická spoločnosť Transfera rozhodla, že svoje sídlo firmy z Belehradu presťahuje do Nových Bánoviec. Práce na výstavbe prvého logistického centra v obci Stará Pazova začali v júni 2021 a špedícia tu už v apríli tohto roku začala s prácou. Rozloha logistického centra je 30 000 m2. Nachádzajú sa tu kancelárie, sklady, ale aj priestory pre oddych a rekreáciu. Podľa generálneho riaditeľa spoločnosti Transfera Duška Radoviťa najdôležitejším dôvodom sťahovania do Nových Bánoviec bola výhodná lokalita a fakt, že obec Stará Pazova je otvorená a dobre nastavená v oblasti hospodárstva. Predseda obce Stará Pazova Ďorže Radinovič pri obchádzke tejto spoločnosti vyjadril hrdosť, že taká veľká špedícia sa si vybrala práve lokalitu v našej obci, že je to veľké šťastie a radosť. Hlavnou činnosťou spoločnosti Transfera je organizovanie transportu, colné zastupovanie, distribúcia a poskytovanie skladových priestorov. Spoločnosť otvára nové pracovné miesta pre kandidátov na rôznych pozíciách. Ak hľadáte prácu, ste zodpovední a máte chuť pracovať v mladom tíme, svoj životopis môžete poslať na mail zaposlene@transfera.com alebo sa prihláste telefonicky na čísle 064 825 4653. Pri akcii posilnenej kontroly v doprave s mimoriadnym akcentom na používanie bezpečnostných pásov a prepravovanie detí, ktorá trvala od 4. do 10. apríla na území obce Stará Pazova, bolo odhalených spolu 145 dopravných priestupkov. V 82 prípadoch išlo o nepoužitie bezpečnostných pásov, z nich 61 bolo samotných šoférov, 9 spolujazdci vedľa šoféra a 12 prípadov spolujazdcov na zadných sedadlách. V 21 prípadoch bol zaregistrovaný nesprávny prevoz detí, z nich 15 na prednom sedadle a 6 na zadnom. Pred blížiacimi sa veľkonočnými sviatkami dopravná polícia apeluje na účastníkov dopravy, aby dodržiavali všetky predpisy kvôli vlastnej bezpečnosti aj bezpečnosti ostatných účastníkov. Jarná sejba tohto roku mešká, a to kvôli chladnejšiemu počasiu v apríli, pričom optimálny termín na ukončenie jarnej sejby je do konca tohto mesiaca. Väčšina poľnohospodárov už dokončila sejbu soja a slnečnice, v pláne ostáva ešte kukurica. Okrem vysokej ceny spotrebného materiálu a drastického zdraženia minerálnych hnojív, dodatočne znepokojujúco pôsobí aj slabá povrchová vlhkosť pôdy, keďže od začiatku roka napadlo len 100 litrov dažďa, v apríli 40 litrov, pričom priemerná teplota sa pohybuje okolo 10 stupňov. Z týchto dôvodov kultúry, ktoré boli posiate pred 2-3 týždňami, ešte nevsklíčili. Formovaný je už koreň, ale chýba slnko a vlaha, aby kukurica a soja vyklíčili, hovorí Mária Hricová, ochranárka rastlín v Delta Agrár Stará Pazova. Odborníci radia, aby sa sejba ukončila čo najskôr, lebo podľa pranostík aprílová sejba prináša najlepšiu úrodu.
Včera Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny v Novom Sade na čele s predsedničkou Libuškou Lakatošovou vo svojich priestoroch privítala návštevu z Národnostnej rady rumunskej národnostnej menšiny na čele s ich predsedom Danielom Magdom. Prítomní si vymenili skúsenosti predovšetkým v oblasti vzdelávania, konkrétne sa hovorilo o štipendiách žiakov, tiež o akčnom pláne národnostných menšín a blížiacom sa spise obyvateľstva v našom štáte. Pravoslavní veriaci v týchto dňoch budú oslavovať Veľkú noc a s tým súvisia zmeny v pracovnom čase. Voľné by mali byť dni od piatka 22. apríla do pondelka 25. V Dome zdravia pracujú takto. Od 22. do 25. apríla oddelenie všeobecnej medicíny bude mať službu od 8. do 14. hodiny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach. Lekárne v Starej a Novej Pazove budú otvorené rovnako od 8. do 14. hodiny. Počas sviatkov bude mať službu aj pediatria Stará Pazova od 8. do 14. COVID-ambulancia pracuje od 7. do 13. hodiny. Pozor, v nedeľu 24. apríla oddelenie všeobecnej medicíny bude mať službu od 8. do 12. hodiny. Pediatria a COVID-ambulancia budú v nedeľu zatvorené. Služby rýchlej zdravotnej pomoci v Starej a Novej Pazove pracujú 24 hodín denne. Školy sú zatvorené do pondelka 25. apríla a prvý vyučovací deň je utorok 26. Materské školy budú zatvorené na Veľký piatok a pondelok, rovnako tak aj knižnica do Sitej Obradoviča. Autobusy dopravného podniku Lasta v piatok a nedeľu budú jazdiť podľa nedeľného rozpisu, v sobotu a pondelok podľa sobotňajšieho rozpisu. Verejnokomunálny podnik Čistoťa nebude odvážať smetie z domácnosti v Staropazovskej obci od Veľkého piatku do pondelka, ale službu konajúce skupiny budú vynášať podzemné kontajnery. Pohreby sa nebudú vykonávať. Počas sviatočných dní sa nebude platiť za parkovanie. Služba Čistote bude dostupná na čísle 310 517. Verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia nepracuje od piatka do pondelka. Občania môžu prípadné havárie oznámiť na čísle 310 330. Banky v Starej Pazove budú zatvorené od piatka do pondelka. Prvý pracovný deň je utorok. Počas sviatkov sa môžu využívať bankomaty alebo elektronické bankovníctvo. Budúci týždeň od pondelka do piatka od 25. do 29. apríla sa bude na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove konať tradičný second-hand bazar, ktorý sa pravidelne organizuje dvakrát ročne na jar a v jeseni. Tentoraz bude jarný predajný bazar otvorený deň od 14. do 19. hodiny. Zbierka odevov, obuvy a doplnkov sa tentoraz pred bazárom nekonala, pretože v zásobe je dostatok tovaru aj nového, ktorý občania prinášali priebežne, hovorí Anna Malko, koordinátorka. Ceny sú symbolické, najmä od 100 do 300 dinárov. Všetci sú srdečne vítaní. Výťažok z predaja sa tradične využíva na humanitárne účely alebo pre aktuálne potreby evanjelickej fary. Najlepší tenista sveta Novak Djokovič po takmer 3,5 hodinovom zápase zdolal súpera Lasla Dereho v druhom kole Serbia Open s výsledkom 2-6, 7-6, 7-6. Djokovič bude v štvrťfinále hrať proti Miomirovi Kecmanovičovi. Turnaj v Belehrade zo série 250 sa hrá o víťaznú sumu vyše 500 000 eur. Piatok bude opäť aprílové bláznivé počasie, z rána slabý dážď, pred obedom sa vyjasní, bude oblačno aj s možnými krátkotrvajúcimi jasnejšími intervalmi a po obede bude podľa meteorológov riadne pršať až do večera. Teploty od 9 do maximálnych 23 stupňov a silnejší vietor po obede výrazne zoslabne, bude mať premenlivý smer. Ešte spomenieme tri mužské mená. Nositelia týchto mien majú dôvod na meninovú oslavu. Dnes je to Želislav, zajtra Vojtech a Svetomír. Štvrtkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa.